Tak co, Majku? Si to dá. Těšíš se na trénink? Jo, těším se, postojím si 1,5 hodiny v řadě a pak si dám jednu jízdu a půjdu na oběd. Pak si dám odpoledne další 2 jízdy a hotovo. Proto je sjezd nejlepší sport na planetě, co? Hej, hej. Lebo stojíš v rade celý deň. Rádio Peloton, epizoda 60 a můj dnešní host je mistr Slovenska ve sjezdu, ačkoliv teda pár pokusů mu to sebralo, než ten titul urval, ale nakonec se podařilo hodně pokusů. Zároveň je to tovární jezdec Kellys Factory týmu a většina z vás ho asi zná z YouTubeového projektu Bike Mission. Přivítejte Rastia Baránka. Ahoj. Super. Začneme asi zlehka. Řekni mi, jak vypadá takový tvoje jako menu takhle v Kálnici, když sem přijedeš? Jakou tratí začínáš? Jaký pak jezdíš nejvíc? Na co se musíš hecovat? Väčšinou je program veľmi podobný a aj keď je to možno trochu divné, tak veľmi ma baví trať Funny Enduro, čo by malo byť niečo ľahké pre začiatočníkov a tak podobne, ale na warm-up je to asi najdlhšia trať, dneska sme sa o tom bavili, takže dám si ju 2-3 krát a krásne ma to zohreje a potom väčšinou valím na Big Vito, pretože rád skáčem a tak dobre si nikde nezaskáčem ako tu. A záleží to aj od toho, ktorá časť sezóny je. Na jeseň môžem chodiť aj na veľké skoky, na jar by som nemal, nech nespravím nejakú blbosť. Takže väčšinou Big Vito a ešte rád jazdím comeback, čo je vlastne trošku viacej zjazdový charakter. Chodí sa tam rýchlo, takže niečo z toho, čo by som aj mal jazdiť, ale vravím, väčšinou keď idem do Kálnice, tak s odhodlaním skákať. A měníš třeba trošku jako setup kola, když jedeš do Kálnice, nebo necháváš normálně sjezďáka tak, jak je nastavený? Nechávám tak, jak mám. V podstate ten bike je tvrdý sám o sebe, na preteky jazdíme tvrdé tlmiče, takže tu sa to hodí. Akurát možno aj dneska som trošku zrýchloval odskok, lebo na zjazdových tratiach sa chodí rýchlo a ten bicykel potrebujem trošku spomaliť. Tu naopak to až také rýchle není, tak nech není taký lenivý, tak som ho trošku zrýchlil, ale to sú 2 kliky. Pamatuješ si, jaký největší trik si tady v Kálnici dal? Suicide, jednoznačne. Okay. To je akože na mňa už dosť. A ty nebydlíš daleko odsud, kdy jsi dorazil do Kálnice poprvé? To už muselo být taky spoustu let naspět. To je veľmi dávno. Okay. Rok presný si nepamätám, ale viem, že sme dávali za vstup asi 7 eur. Mám 30 rokov, takže už je to pekne dávno. A mohol som mať vtedy, ja neviem, ja ani vlastne neviem, aký bicykel som mal, ale bolo to určite skôr, jak je možno rok 2011. OK. Nie, možno aj skôr. Neviem, kedy som to bol prvýkrát. OK. Ale dobrý. Chodili sme sa aj na závody, na slovenský pohár, na moravsko-slovenský pohár, akože úplne veľmi, veľmi dávno. A vlastne chodím sem doteraz. Dobrá. Tak jo, pojďme si pustit první video dneška. Je to video, asi nejstarší video na YouTube s tebou, který jsem byl schopný dohledat. Je to 11 let starý a má to krásných 5000 zhlédnutí. Tak pojďme tak to na to. Zvedavý, takový To si robíš srandu. Tady jsi byl nervózní, takhle při nahrávání rozhovoru? To je u mojich rodičov na gauči a asi som bol nervózny, ale teraz je to akože pekná spomienka. Umělecký záběry na to, jak se mixuje proteinový shake. Hej, to som bol úplne v race mode. To bol trénink a bike. OK. Proste, ja som nič iné celé dne nerobil. Chodil do školy, ale vieš, jak to je. Chodil si do školy? Jo, len chodil. Na střední nebo? Na střední, Na střední. Proste od druhej doma. OK. Tady teda hrozně skáčeš na té silničce. No. To byl nějaký na záběr takový sprint. Jo. Okay. Tak to bolo asi voľnejšie. Asi ne. Dnes už celkovo trenažer moc nedávam. Pod? Môj trénink začína šlápaním na cestiaku. Dobrý, to jsme viděli, jasně. Potom idem na crossfit a tam začína brine. Ja odpadnem. To už je hodně old school tohleto. To je hodně old school.
som to za pekne dlho nevidel. Chodíš do tady toho gymu pořád ještě, nebo už ne? Nie, už chodím do iných. Potom to všetko prichádza najlepšia časť dňa, konečne ťahnem v jazdiach. To som bol Red Bull Rider. Přichází ježdění. Tady to komentoval Adam Kovář, jsme se na to koukali dneska dopoledne a říkal se svým ostravským přízvukem: pičo, dobrý skráp. Taká GoPro sa tiež celkom posunulo GoPro za tie 1, roky, no, že? tady to GoPro. Bylo to GoPro? Myslím, že to bolo GoPro, ale Ok. vôbec neviem koľkatka. OK. Stabilizácia minus. OK. Ty vole. Teďka poděkování To si- sponzorům Jasno. a je to všecko. Na záver by som sa chcel poďakovať svojmu týmu Lapier CMS za podporu, takisto všetkým sponzorom, rodičom, ale aj ostatným, čo ma podporujú. A konec v podstatě. Jo. OK. To bol školský projekt, toto video, to som točil so spolužiakom zo strednej a sme vyhrali normálne súťaž mestskú a aj sme dostali za to akože finančnú odmenu a nahovorila nás striedna učiteľka. Takže to byla na střední spolužák, nějaký, co tohle co točil. Hej, a učiteľka s tým prišla, že ja športujem, on akože robí videa, že či neskúsime sa prihlásiť a fungovalo to. A točí ještě teď videjka, filmy nebo... Fotí. Fotí, OK. Fotí aj myslím, že Českú extraligu hokejovú a tak. OK, dobrý. Ne, co mě zaujalo na tom videu, bylo primárně to, koukal jsem, že ten trénink vlastně přišel, že už si v té době měl celkem strukturovaný, na to, že to je 11 let naspět, jakože No. prostě celkem mi to přišlo jako funkční cviky, cesták, ježdění na kole. Jak moc to opravdu byla jako tvoje rutina a jak moc to bylo jako sehraný na to video? To bolo úplne, že naozaj. Ja Fakt som to bol takhle strašný žil? drič, no. OK. Ja som není podľa mňa moc akože talentovaný. Ja som strašne chcel trénovať. Takto vyzeral každý môj deň, keď som nebol v škole, tak ja som proste len sa vozil na bicykli. A od kolika let si takhle už jako trénoval? Takhle profi? Ja som predtým hral hokej a myslím, že v 14 alebo v 15 sa ide na strednú a vtedy som vlastne skončil s hokejom, ale už som vedel, čo znamená letná príprava, čo znamená veľa behať, proste, že sa musí chodiť do posilky. A v podstate vtedy som začal zimu tráviť akože v posilovni, ale to som len bicykloval, nič iné som neriešil. A potom toto bol asi rok tak 2014 podľa bicykla myslím. A to už bolo také, že naozaj som proste chodil na cesták. Tréningy som si asi robil ešte sám, nemal som trénera, ale vedel som, že proste musím chodiť cvičiť, musím mať nejakú kondíciu a beh není úplne ideálny, že tie stehná sú lepšie naučené na to, keď šlapeš. Takže som robil trenažer a furt sme si chodili tlačiť, vieš, nebolo enduro, nebol e-bike, proste som si tlačil z jazďak. Zároveň tam na konci děkuješ sponzorům, tak to už takhle před 11 lety měl prostě, jsi byl jako v týmu s nějakou podporou, s nějakým supportem, nebo jak to fungovalo před 11 lety? No, myslím, že toto bol asi druhý bicykel, ktorý som dostal a nemusel som ho platiť. Nebol môj, ale myslím, že ešte predtým rok som mal Specialized demo. To som mal asi 2014, nejakých 19 rokov, 18-19 rokov. A v podstate mali sme to tak, že jazdili sme za obchod v Považskej Bystrici, odkiaľ som. A ja jediný som dostal bicykel tak, že som ho nemusel zaplatiť, odjazdil som na ňom rok a potom si ho majiteľ obchodu predal. Jo. Čiže vlastne nemusel som minúť na to svoje peniaze. A mali sme tam nejaké, samozrejme, lepšie ceny na servis, na diely a to bol v podstate celý sponzoring, čo sme mali. Ale na tú dobu to bolo celkom akože v poriadku. A s tím jste objížděli prostě jako už nějak světový pohár, slovenský pohár? Nie, to bolo, že slovenský To bolo. pohár a skúšali sme európsky, ale tam sme sa akože nechytali vôbec, lebo je to úplne iné. To človek pochopí, až keď začne cestovať, že tá úroveň je iná. To bolo tak, že primárne slovenský pohár, neviem, či bol vtedy moravsko-slovenský pohár a motali sme sa stále iba tu. A v podstate spávali sme v dodávkach, bol to taký
punk. Okay. Pamatuješ si na toho Lapiera, ještě to vypadalo, že to je na 26kách, na duších hádám. Áno. A nějaký tlumiče, který nevím, jak moc tlumičovali, jako... Ja som bol taký, že som si na to sadol, vyskúšal som, či to prúži a ak to prúžilo, tak som sa vozil. Vtedy som to vôbec nejak neriešil ešte. V tejto dobe akurát viem, že ten Lapier mal karbonovú zadnú stavbu a predok bol hliníkový a aj sa dosť krútil a aj dosť praskal. Nezlomil som ho, že úplne, ale viem, že sme ho reklamovali minimálne 3-krát a boli tam také zadné padky, ktoré sa dali kúpiť iba naraz. Takže keď si otrhol padku, akože prehadzovačku, tak som musel kúpiť za 90 € celý set. Okay. A to bol fakt cheat, no. Já jsem tady měl taky jako dotaz právě, jestli ho někdy prasknul toho Lapiera, takže jako trošku si to... na veľa miestach, no. Okay. A nějaký testování s tím to teda ještě neprobíhalo v té době? Jako nie. Toto bolo úplne, že... Tady máš bike a prostě jezdí. Hej. A se točí kola, tak jezdíme. Tak, no. A zadnú gumu som menil raz za 3 mesiace, lebo to bolo proste drahé, tak som jazdil na zjazdených a tak. OK. A takže teda jako první světový poháry třeba proběhly až jako pod Kellisem, teda, jestli tomu správně rozumím. Myslím, že posledný rok pred Kellisom, 2015, počkaj, ešte raz rozmýšľam, keď som... OK. Sa mi to mýli s tým, že koľko som mal vtedy rokov, ale... Nie, vlastne už v roku 2012 alebo 2013 boli moje prvé svetové poháre. Vlastne keď máš 17 a 18 rokov, tak si junior a vtedy vlastne môžeš až nastúpiť na svet. A vtedy ma zobrali v rámci reprezentácie, myslím, že som mal asi Mondraker alebo Demo a išiel som do Valdisol, čo je akože úplne... Tak ma to prefackalo, to keď človek vidí na život. To mě právě zajímalo, jako tam první výjezd na ten světový pohár, jaký to je celý, co si tak člověk myslí, s čím se tam člověk srazí. Pamatuješ si to ještě, první výjezd takhle na svěťák? No, úplne prvý rozdiel je, že sa úplne inak vozí doma s tým, že všetkým rozumieš, vieš, že keby si náhodou spadol, tak proste prídu rodičia a zoberú ťa domov, do nemocnice, čokoľvek. Ale keď odídeš niekam 1200 km na trať, ktorá je niečo úplne iné, ako si sa hoci kedy bicykloval predtým, nemá to s tým vôbec nič spoločné. Nevieš, nepoznáš mesto, prostredie, povrch, nepoznáš nič, tak a všetci jazdia brutálne rýchlo, tak boli sme úplne stratení. Môžem tak povedať, že fakt si stratený a trvá roky toho, že dostávaš kvázi na prdel, roky skúšaš, nevychádza to, si pomaly a postupne si začneš na to zvykať a naučíš sa, ale nikdy sa nestane, že prídeš z domu, kde sa vozíš na minutovom endurku alebo na nejakom flow traili na svetový pohár a budeš tam jazdiť dobre. To proste nejde. A čo je ako keby najťažšia vec, čo veľa ľudí nechápe, že na svetovom pohári sa tá trať tak strašne vyjazdí, že ty nemáš šancu si ju najazdiť tak akože toto budem jazdiť celý víkend, pretože ty niečo jazdíš a ono to tam po druhom tréningu není. Proste je to, strašne sa to mení a v podstate v dnešnej dobe na svetovom pohári máš ľudí, ktorí ti diktujú kadiaľ áno, kadiaľ nie. Vtedy to až tak nebolo. Vtedy bol najväčší skok to, že v podstate sú trate ťažšie, dlhšie, viac stôp na výber a tak. A tempo bolo neskutočne rýchlo. A to je aj dnes. Tak to byla teda v dobách, kdy jsi jezdil na Mondrakeru, na Lapieru, na Specialu. Každopádně ty jsi už přes 10 let spojený se značkou Kellis, jsi člen továrního týmu, což je asi jako jeden z nejdéle trvajících sjezdových projektů tady v Čechách a na Slovensku. Tak pojďme asi na začátek toho, kdy a jak tě oslovil Kellis, nebo jak se to stalo, že jsi začal být součástí tady toho týmu. No, toto je 10. rok zrovna, 10. sezóna, čo sme spolu. A v podstate v roku 2015 prišiel za mnou môj terajší manažér Mišo Wiesenganger normálne na slovenskom pohári. Jazdil som za Lapierre CMS a jazdil som dobre. Proste bol som jeden z najlepších na Slovensku už vtedy v mužoch a opýtal sa ma, že či by som nechcel zmeniť tím a že pripravujú s firmou Kellis ako keby nový projekt. A všetko mi vysvetlil, v podstate, že budeme mať tímové auto, že by sme jazdili európske poháre, že by to bolo celé také väčšie a viac orientované už aj mimo Slovenska a ja som bol už v takom štádiu, že na tom Slovensku som bol proste medzi najlepšími a čiže keď sme to chceli niekam posunúť, tak v tomto sme videli cestu. Na druhú stranu, keď som jazdil za obchod, tak pre ten obchod je náročné mi dávať akože sponzoring, ja neviem, preplatiť náklady, štartovné, cestu a tak podobne. A v podstate toto mi bolo slúbené, že takto by to bolo a povedal mi členov, ktorých by chcel získať a takto v podstate celé začalo a myslím, že jak som povedal, že áno, ale že chcel by som vyskúšať bicykel. Do týždňa som mal doma bicykel, že môžem vyskúšať, chod sa odviezť doma, kde to poznáš. To bolo akože super vec, vieš, lebo doma sa ti vozí najlepšie, keď vieš, ako sa vozí na tvojom bajku a vyskúšal som to.
úplná bomba, naozaj som bol mega z toho prekvapený a povedal som, že poďme to skúsiť a tak nejak to skúšame dodnes. Takže Rockstar Life, takhle na začátku přijde za tebou týmový manažér a podepíše tě normálně. Hej, akože To už se... bolo to už pomerne vážne vtedy, lebo zrazu začali, máme tým, ideme robiť fotenie, točenie, musíš byť tam, akože bolo to dosť veľký rozdiel proti tomu, keď to robíš s kamošmi na pankáča a spávate 4 v malej dodávke, ako sme to robili dovtedy. Zrazu sme mali ubytovania, zrazu sme mali obrovský crafter tímový, všetky náhradné diely, nemusel som si kupovať gumy. Bolo to úplne o niečom inom, úplne. Ale zároveň už nestačilo byť dobrý doma, snažili sme sa chodiť von a tam proste, či to bola Európa, či to bol svet, tak sme stále dostávali na prdel. Proste pomohlo to, ale nebolo to stále dosť. Jasne. Lebo hovorím, trvá to roky, kým sa ty na to adaptuješ. Jeden Kelly's Factory Team mi přijde jako opravdu zajímavá věc, tím jak jako dlouho trváš, opravdu takových jako celků tady moc není. A ty teda říkáš, že tam jsi 10 let, tak to už si taky musel zažít jakoby vícero manažerů, marketingových ředitelů, hádám, názoru na to. Proč vlastně jako ten Kelly's, co je ta největší motivace mít sjezdový tým, nebo jak to, že je takhle úspěšný tady ten jako celek? Tak neviem, či to je úplne otázka na mňa, vieš, že prečo by to mali mať, ale tak určite je to marketingový nástroj, pretože ľudia vidia, že na tých bicykloch sa dá jazdiť, dá sa závodiť, dá sa vyhrávať. Takisto my ako jazdci tie rámy testujeme, či tie bicykle vydržia, čo vydržia, dávame feedback, či je dobrá geometria, napríklad tie posuvné padky, ktoré máme na našich zjazdových bajkoch nie sú náhodou, je to kvôli tomu, že naozaj ja jazdím niečo iné, Sehny chce niečo iné, že keď na tom bicykli stráviš veľa času, tak zistíš, že ti niečo nevyhovuje a rád by si to upravil. A presne na takéto veci sme tam my, lebo keď na tom najazdíš toľko hodín, tak ten bicykel dobre spoznáš a vieš im povedať, že čo je dobré, čo je zlé. Takže v podstate je to určite ako keby marketingový nástroj a hovorím, na vyvíjanie bicyklov, na testovanie bicyklov je to takisto super vec, pretože nemôžeš dať otestovať bicykel niekomu, kto sa nevie bicyklovať. A ten vývoj mi přijde taky jako celkem zajímavý, že ačkoliv třeba ten sjezdový speciál Noid, vlastně ta platforma existuje už nějaký pátek, už není úplně nejnovější, tak se mi zdá, že pořád tam jako s tím trošku špekulujete, tady něco prodloužíte, tady něco zkrátíte. Presne tak. Jak to funguje jako v praxi? Je to, že konstantně se snažíte zapracovat jako upgradey, nebo to funguje tak, že jednou za 4 roky si sednete a uděláte nějaký facelift? V podstate nie. Ide o to, tá doba sa stále vyvíja. Nemôžeš meniť každú jednu vec každý rok, pretože otvárať tie formy a robiť takéto veci, to sú všetko finančne strašne náročné veci, ale v podstate bicykel začal ako 27,5 palcová verzia, potom zrazu prišli do mody 29. Takže sa to muselo upgradenúť na to, aby sa dali používať aj 29 palcové kolesa a do 2-3 rokov zrazu všetci jazdili verziu Mullet. Takže znova sme s tým museli pracovať, aj my sme chceli jazdiť rozdielne kolesa, znova sme to prekopávali, takže stále sa s tým pracuje aj podľa našich požiadaviek, aj podľa toho, ako sa celkovo tá doba vyvíja. Napríklad ja teraz testujem kvázi XL-kovú verziu, natiahli sme predný trojuholník ešte myslím, že o 1 cm, takže ridge je dlhší a takisto zadnú stavbu, tie spomínané padky, tak sú tam dve polohy nastavenia, ja som ešte skúšal vrtať tretiu, aby som mal koleso takisto ako mám na e-bajku, čiže dá sa to posúvať. Takže stále sa to nejako mení, hovorím, nie sú nejaké drastické zmeny, ale hovorím, snaží sa tomu prispôsobiť tomu, čo my chceme a tomu, kam tie trendy smerujú. A promítá sa potom do sériovky ako každý rok, takhle ten váš update, nebo? V podstate neviem, ako to bude teraz s tou veľkosťou, s touto mojou, že či to bude náhrada bežného L-ka, alebo to bude XL-ko. Tú informáciu ešte nemám, ja v podstate mám prvý rám, ktorý bol z tejto veľkosti vyrobený. Vyskúšam, ak bude všetko OK, tak sa to bude ďalej ako keby riešiť. A ty máš rád takhle dlouhý kole, jo? Že ti nebylo kolo dosť dlouhý? Lebo v podstate, ja nie som úplne vysoký, meriem asi 182 cm, čiže nie je to úplne šialené, ale skôr tie trate, ktoré jazdíme, keď jazdíš doma, tak ti príde, alebo pomalšiu trať, tak malý bicykel ti príde dostačujúci. Ale keď prídeš na rýchlu trať, kde letíš 70 cez nejaký rozbitý úsek, a máš proste malý rázvor, že tie kolesa sú málo od seba, tak ten bicykel ti príde strašne nestabilný. Plus záleží, ako sa on stláča, niektoré bicykle sa stlačajú tak, že sa vyslovene naťahujú, niektoré bicykle sa stlačajú tak, že sa skracujú, že zadné koleso nejde vyslovene dozadu. Takže je tam veľa vecí, ktoré ako keby ovplyvňujú to, ako sa ten bicykel javí na pocit, či sa ti zdá malý alebo veľký. Takže hovorím, v súčasnosti tam, kam sa zjazd vyvíja a minimálne svetový, že sú to proste strašne rýchle, otvorené úseky, rozbité, aby to aj na tej kamere z diaľky vyzeralo dobre a tomu musíš proste ten bike prispôsobiť.
Je to vaše testování a ten feedback k tomu vývoji tak intenzivní i u jiných modelů, jako je právě třeba elektrokolo, Teos, VEC, nebo to spíš jde tak, že vy dáváte input do toho sjezďáku a ty produktáci si to pak jako berou z toho hlavního kola dál? Určite sa to podobá, alebo teda je to celý taký balík, keďže je to ako keby gravity scéna, tak tie informácie, čo majú od nás v rámci zjazdových bicyklov, tak oni si to potom buď implementujú na e-bajky, alebo sa nás tiež pýtajú, že či áno, či nie, lebo jedna vec je ten rám navrhnúť systém prúženia a tak podobne, ale druhá vec je na tom jazdiť a ty musíš nájsť prienik medzi tým, čo si schopný vyrobiť, na čom sa dobre jazdí a čo dobre funguje a čo veľa vydrží. Takže nie je to vôbec akože jednoduché dať dokopy nový fungujúci rám, nejakú úplne novú platformu, je to dosť proces. Teď jenom takovou otázku, já doufám, že tě nezaženu někam do koutu, ale mě by zajímaly ty názvy těch kol u Kellysu. Já jsem si otevřel webové stránky Kellysu, koukám, že jedno kolo se jmenuje Swag, tak to vím, tak to, co to znamená? Tak znamená to, jako když máš swag, že jo, to je jedna věc. Zároveň jsem se dával do Google a Google mi řekl, že jako doslovný překlad slova swag je něco jako loop, nebo když jako nečestně získaná kořist, když něco ukradneš. Pak je tady Theos, což je z řeckého bůh. A pak je tady Noid, což slangově znamená jako paranoidní osoba, nebo no ID, že nemáš občanku. Tak jestli máš nějaký info o tom, jak vznikají ty názvy, nebo... Takto ďaleko som sa nedostal. Dobře, ani s googlením tých názvov, vôbec neviem. Tak to se musíme zeptat ještě někoho jiného. Dal si s tím viac roboty, jak som si kedy dal já. Mě to tak jako zarazilo, když jsem se otevřel, pak jsem se googlil a to. Říkal, a zatím určitě něco bude. Jak už jsem říkal, Kelly s týmem prošla spousta lidí, tak mě by zajímalo, jaký to třeba bylo být týmový kolega s Hugo Robenkem, se stylařem, legendou z Ostravy, když tam byli i takovýhle jako úplně jiný lidi, než jako čistokrevní závodáci. Toto je napríklad na celkovo tom bajkovaní za tú dobu, čo to robím, ale aj práve na tom týme strašne super, že stretneš ľudí, ktorí radi bajkujú, ale sú úplne iné osoby a presne Hugo bol jeden z nich. Jemu dodnes furt komentujem, keď raz za rok konečne niečo pridá na Instagram, tak mu tam hneď napíšem, že dráčku a srdiečko, lebo Hugo bol strašne super chalan a asi za mňa jeden z najviac talentovaných ľudí, akých som na bicykli kedy videl. On v podstate možno nebol ani tak rýchly, aj keď bol dosť rýchly, ale ten štýl, alebo tie veci, čo on s bicyklom vedel, tak to som nikdy v živote nevidel. On proste dokázal skočiť taký whip na hociakom skoku, alebo dať taký table, že to proste, to nie, že by si to nevedel, ale teba to ani nenapadlo spraviť. A takisto napríklad dokázal skrubnúť skok tak, že na odraze písal aj predným, aj zadným kolesom úplne na hrane driftu. Ja už som čakal, že on je proste mŕtvý a on to spravil každú jazdu. On s tým vôbec nemal problém a ešte sa smial akože, že styl, úplne akože pohoda. Takže brajím, a doteraz, aj keď dáva videá z toho, ako on na tom bicykli jazdí a čo robí, tak to je úplne akože mimo mňa. Ja som proste zjazdár, asi sa viem voziť rýchlo, alebo teda ako kedy, ale čo sa týka takých, že štýlových vecí, alebo takého citu na triky, na štýl, to je úplne mimo mňa, takže som sa vždy na neho díval, že vyskúšam, dal som úplného stuhuláka, že dobre, už nejdem skúšať, takže hustý. No ale on napríklad, Hugo na to nemal hlavu, na to, čo potreboval, na to závodenie, že sa akože hecnúť a že nevymýšľaj počas tej jazdy, vieš, že nedávaj ten table a že hentam a že neodpál to, že choď rýchlo, tak on to proste nedokázal oddeliť, že proste vždycky tam musel byť ten štýl a potom mu to kvázi, vieš, chýbalo v tom výsledku. No. Kdyby si mohl podepsat do Kelly's Factory týmu jakýkoliv jezdce, tak s kým by si chtěl být teammate? Možná taková otázka, kdo je tu jako hrdina možná. Počkaj, myslíš akože úplne kohokoľvek? Úplne kohokoliv. Sam Hill, môže to byť Sam Hill. Vyrastal som práve tak, že prvý dres, čo som si kúpil, bol Monster Energy, lebo Sam Hill jazdil za Monster. V dnešnej dobe koho by som... Je to ťažké. Kdo si myslí, že by tam hodil? Od koho by bylo dobrý ako číst liney? Tak to by som najradšej mal niekoho z tých oldschoolerov, ako je Greg Minár alebo Steve Pitt, lebo tie skúsenosti ako keby nenačítaš. Tí mladí, čo sú tam teraz, ako je Jackson Goldstone, oni sú brutálne rýchli, vedia bajkovať lepšie ako kdokoľvek, ale tie skúsenosti, aké majú ostatní, tak keby si môžem úplne že najviac vybrať, tak by som chcel asi Loika Bruniho, ale iba s tým, že by som vedel ten jeho knowledge, čo oni majú, lebo ten jeho bicykel je brutál. To je proste brutál. A nikto nevie, čo sa tam deje, tak to by ma zaujímalo veľmi. OK.
No tak jo, tak můžeme asi pomalu s Kelly's Factory týmem přejít na světový poháry. Ty teda už jezdíš světový poháry cca 10 let, už jako celkem dlouhou dobu. A ty světový poháry se asi jako dost proměnily, jak už tratě, kola, ten přístup těch týmů k tomu. Mě by zajímalo, jak se i proměnil váš přístup toho Kelly's Factory týmu, jak jste třeba jako vyráželi na svěťáky před těma 10 lety poprvé a jak jezdíte teďka, kolik musí jet lidí, jestli nějaký přibyli, jak to vypadá? No, zmenilo sa toho strašne veľa, aj v podstate, ja keď som išiel prvýkrát na svetový pohár, tak to fungovalo tak, že bola kvalifikácia a postupovalo 80 najrýchlejších časov a juniori vlastne nemali svoju kategóriu. Všetci, ktorí sa prihlásili, ja neviem, 200 ľudí, 210, tak prvých 80 postupilo do finále a to bolo pre juniorov kvázi nemožné postúpiť. Tam postupili dvaja, z toho jeden bol práve Bruni, lebo my sme rovnaký ročník, alebo možno on je o rok starší a možno ešte jeden nejaký náhodný jazdec, čiže to bolo veľmi ťažké. A potom juniorov oddelili, ale ja už som šiel do mužov, takže v podstate už mi to bolo jedno a postupovala stále ako keby prvá 80 mužov, čo bolo ťažké, ale podarilo sa mi to možno, ja neviem, raz alebo dvakrát v tej dobe na tých začiatkoch, že dostal som sa do finále. Samozrejme som nič nezajazdil, skončil som okolo 65. miesta, neviem presne, ale bolo to všetko také, nebola to taká formula ako je dnes. Proste sa iba jazdilo, tí dobrí boli proste lepší a tí horší proste boli pomalší, to bolo celé. A postupne sa znížila kvota na postup na 60, prvých 60, že postupí zo sobotnejšej kvaldy do nedeľného finále, čo je dosť rozdiel. Pretože akože 60 ľudí, dajme tomu, že zo 170 mužov je dosť ťažké si to. A čo sme zistili postupom času, že v podstate všetky tie týmy chodia na tie trate trénovať vopred. Že tie trate, keď sú počas roka otvorené, tak oni tam idú na týždeň, spravia si testovanie. Sice sa nevie, kadiaľ presne tá trať pôjde, ale plus minus sa jazdí stále to isté. Takže najväčší, čo sme zistili, že ak sa dá niekde ísť trénovať vopred, a to je jedno či svetový alebo európsky pohár, tak musíme vyraziť, ísť skôr, odjazdiť si to tam, skúsiť si bicykle, skúsiť si gumy, vieš nastaviť prúženie, že ten čas vopred je obrovský benefit, pretože je strašný rozdiel, či na nejakej trati spravíš 40 jazd, alebo ich spravíš za ten víkend, že 10. Všetko ti ide jednoduchšie, viac si na tom bajku uvoľnený a kvázi ty ideš rýchlejšie aj bez toho, aby si o tom vedel. A všetky tie týmy, tie najväčšie, ale vlastne už aj tie menšie, tak keď sa dá, tak sa chodí trénovať vopred. Niekto chodí aj na 3 týždne, nastavia všetko. V súčasnosti v zjazde sa veľa používa telemetria, čiže elektrické meranie tlmičov. Zozbierajú dáta, nastavia bicykle, odídu domov a v závodný víkend prídu s nastavenými bajkami. Už potom samozrejme tá trať sa trošku rozbije, vyjazdí, tak tie hodnoty to ukáže iné, ale taký ten base setup ty už máš proste spravený a už riešiš len vyslovene stopy. A to je ďalšia vec, že vlastne v súčasnosti kvázi, neviem či každý jazdec, ale v rámci tímu máš na trati 4-5 ľudí s vysielačkami, ktorí kritické úseky pozerajú, tam kde na výber napríklad sú 3 stopy a nie si úplne istý, či máš ísť stredom, či máš ísť zľavo alebo vpravo, tak tam stojí niekto z tvojho tímu, pozrie si tam 40 ľudí a do vysielačky zahlási dole do depa, že hej, tak jazdí túto ten outside, lebo potom je z toho najlepší výjazd, navnútro je vyjazdený hnusný koreň. Ty si ideš dole jazdu, niekto ti to v tom DP oznámi a ďalšiu jazdu si to prejdeš. Okay. A takto keď si rozoberieš celú trať na drobné, tak potom raz zistíš, že si získal nie že pol sekundy, ale že 4 a 4 sekundy na svetovom pohári sú kľudne 20-25 miest. Takže sú tam také detaily, čo možno bežný človek akože o tom nevie a v podstate bez toho sa tam neuchytíš, lebo sú tam všetci bajkeri, ktorí vedia jazdiť, majú veľmi dobré bicykle, majú nové tlmiče, nové gumy, všetky nové technológie a v podstate ty, keď ich chceš dorovnať, tak musíš robiť minimálne to isté, čo robia oni. Takže napríklad... Takže je pravda, že teďka už se v tréninku si rozestaví jako měřící brány a měří si úseky už presne, tohle, co se děje. Hej, no, jak to jsou takové jako detaily, který člověk takhle od jako té televize nevidí, nebo že k kterým se člověk dostane, až když tam opravdu je mezi nima. Mě by třeba i zajímalo, jak jako trénují vlastně ty nejlepší. Je to tak, že jezdí jako kusovky, nebo jezdí jako segmenty a šlapou si je, nebo jak to funguje? Práve keď pár rokov dozadu dominoval Gwin, vyhral myslím, že 5-krát po sebe celkovo svetový pohár, tak on celý tréning len stál na trati a len sa pozeral. Non-stop sa len pozeral. Jeho si nevidel prejsť jednu stopu a na konci dňa mali vlastne top 60 ľudí z celkového poradia mať tzv. Top tréning. On si v tom top tréningu buchol 2 jazdy toho, čo napozeral celý deň a na ďalší deň vyhral o 8 sekúnd.
Proste úplne sci-fi. On sa vôbec nevozil. Okay. Ale potom sú zase ľudia, ako je napríklad Danny Hart, ktorého vidí si dať v tréningu aj 4 kusovky. Takže akože ten princíp alebo ten postup k tomu tréningu má každý trošku iný. Hej, lebo celá jazda na trati svetového pohára je totálny masaker. Ty prídeš dole a si úplne že out. Takže nie je to také, že by si sa tam voskal, vieš, flowík a tak. Tam proste dostávaš 4 minúty totálne kladiva a prídeš dole a takto si vysunieš ruky z rajdov a že ideš sa napiť. Akože, takže nie je to také, že by si sa tam mohol krútiť. My väčšinou dávame, Sehny bol vždycky taký, že dal menej jazd jak ja, že on tu trať povedal, že dal 6 jazd a že hele, ja už rýchlejc nepojedu. A že no super, tak ja ešte musím ísť. Tak ja som išiel hore a ešte som si dal väčšinou 8-9 jazd. A tiež som to cítil, že už viac proste nevládzem, ale ešte som potreboval v tých úsekoch ako keby získať nejakú dôveru, že viem, že som to prešiel dobre a že zajtra to bude fungovať. Takže každý to má trošku inak, no. Takže ty dáváš spíš víc jíst? Já dávám skôr viac ako menej jazd, no. Hej. Jaký další speciality se tam dají třeba odkoukat? Já jsem slyšel někde, že třeba Loris Vergier, že si bere na světový pohár 20 párů vypletených kol a jako s různě utaženýma špicema a pak jako si vybírá ty, které jsou jako ideálně tuhý. Je to pravda, nebo to už jsou moc? Tam na tí najlepší, tam sa dozvieš také veci, čo oni riešia a ja neviem, či vieme všetko, ale aktuálne... No poďme nejakú špecialitku. Videl si tie stabilizačné Videl, no. tyčky, no, Viem. tak teraz dávajú vlastne, že to odkúkali z formule, ale vo formuli, že to je zakázané, ale v podstate vnútri tých válčekov sa hýbu nejaké telesá, ktoré pohlcujú vibrácie. Okay. A teraz napríklad Ronan Dunn, ktorý jazdí za Mondraker Factory, dával fotku bajku a mal to na zadnej stavbe a mal to vpredu na korunkách na vidlici. Okay. Že to proste pohlcuje vibrácie, napríklad inserty do kolies. Už sa nejazdia. Okolo toho úplný hype, že proste to musíš mať a neviem čo. Teraz niekto jazdí vzadu, niekto už nejazdí vôbec, ako kto, ale na to, ak to mal každý vpredu, vzadu, tak to už sa zase nejazdí, pretože keď máš väčší ako keby volume, väčší objem v gume, tak to pôsobí ako tlmič, guma sa viacej ohýba, pretože ten insert jej nezavádzia, čiže máš lepšiu trakciu. Okay. Dajme tomu. Bruni má na bicykli endurové rafiky, DT Swiss, aj vpredu, aj vzadu má iba 28 špic a šírka není 30, ale je 27. Pretože že vraj vtedy má to koleso lepší flex, guma sa viac ohýba a má lepšiu trakciu. Okay. Čo sa teraz veľmi rieši je ťažisko skrz e-bajky, pretože na e-bajkoch je v strede motora baterka a v podstate zistíš, že ten bicykel je brutálne stabilný, má dobrú prejazdnosť a tak. Tak teraz sa začalo robiť to, že v podstate napríklad Bruniho bike má pri zadnom náboji stavba takto tenká a smerom k stredu sa rozširuje asi do takej oceľovej veľkej konštrukcie, aby to ťažisko bolo práve pri tých klúkach, pri tom strede, dať čo najnižšie tlmič a zároveň zadná stavba, horná trúbka už je karbonová, takisto horná, aby to ťažisko, aby tie najťažšie veci boli všetky v strede toho bicykla a v súčasnosti úplne, čo je hot, tak pinion, prevodovka elektronická a belt drive, pretože tá prevodovka má 2 kg a keď ju umiestniš na stred a zozadu zoberieš kazetu a šalter, tak si vlastne premiestnil tú zlú hmotnosť z tej páky na stred bicykla. Takže... Nad tím ste neuvažovali v Kelisu, že byste dali belt drive? Zatiaľ nie. Okay. Ale som na to zvedavý. Akože vyzerá to dobre a teraz bolo testovanie v Portugalsku. Mali svetoví jazdci taký akože test a bol na tom, myslím, Charlie Hatton 3. alebo tak, takže vyzerá to nádejne veľmi. Tak oni vypsali nejakou tú cenu, že kdo první vyhraje světový pohár na belt driveu, takže vyhraje 100 000 $. Hej. Ale myslím, že to je otázka času. Myslím si, že to môže fungovať. Tak ono celkem dost týmu to, jako se na to adoptovalo. Intense, Zeroed, Atherton a Zeroed. Ešte Rhys Wilson, kde je Gamux, no. Jo. No, 4 docela silný týmy. Hej. Dobrý, co říkáš na změny, který zavádí ve světovém poháru Discovery Channel? To je zavedení semifinále, snížení počtu jezdců ve finále, tuším, snížení počtu factory týmů, který můžou startovat na světovém poháru. Fandíš tomu, nebo spíš ne? V podstate, jak oni na základe podnetu tých dobrých jazdcov, my sme ich počúvali, keď sme stáli v rade na lanovku a tak, im napríklad vadí, že na ten svetový pohár chodilo tak veľa ľudí, pretože za prvé si čakal 3/4 hodinu na lanovku, lebo tam bolo moc proste ľudí. A za druhé tá trať bola po prvom tréningu, že na kašu. A to bola jedno, že ktorá trať, bola úplne, že na šrot. Takže im to príde v poriadku, lebo
keď jazdíš dobre, je ti jedno, čo robí ten, kto je 80 a tak podobne, ale pre nás, ktorí sme boli schopní jazdiť od 40. do 60. miesta, je to strašný cut, keď zrazu postupuje ako keby do finálového závodu len 30. Lebo top 30 som zajazdil ja možno dvakrát v živote a ísť kvôli tomu akože 1600 km niekam a na svetovom pohári je tréning brutálne krátky. Tam tréning trvá v piatok 3 hodiny a v sobotu len hodinu a pol. A ak nepostupíš, tak tvoj víkend skončil a ideš domov. Do nedele môžeš to koukať. Že v podstate je to veľké sito, ale nevrám, že to tomu športu uškodí, skôr to uškodí ľuďom, ktorí boli tí privateer, tí proste čo chodili skúšať. Chodili skúšať, teraz proste málo kto bude môcť skúšať a neviem, ja som presne tie pravidlá nepozeral, oni vraveli, že tam budú nejakí ako keby náhradníci, že budú tie top týmy, tých 15, koľko má byť a keď sa niekto zraní, že môže zobrať nejakého náhradníka a dať mu šancu, ale ja som tako, že už presne neštudoval. Videl som, že zmenili kvalifikáciu, že v podstate celé štartové pole pôjde jednu jazdu, z ktorej postupí najrýchlejších 20 ľudí a celý ten zvyšok pôjde ako keby ešte jednu kvaldu a odtiaľ postupí 10 ľudí. Čo je podľa mňa lepší spôsob, ako bol doteraz, že postupilo 30 a hotovo, tak to pôjdeš aspoň 2 jazdy. Ale v podstate, vravím, ten svetový pohár je tak strašne málo o jazdení, že ak na to nemáš, že výkonnostne, že vieš, že nebudeš patriť medzi top 30, tak je to strašne veľa peňazí, času a energie a vůbec žádné jazdění. Právě to přijde, to jako jezdit to zkoušet jako privateer, takže to stojí hodně peněz. Presne, a vlastně třeba to jako nedává smysl po světě posílat jakoby víc než těch 15 top týmů jako na ty světové zastávky a možná to jako v něčem dává smysl, že se to takhle jako zmenší. Práve, že v podstate do istej miery áno. Ale zase stalo sa niekoľkokrát, aj teraz Ronan Dunn, pomaly najlepší jazdec na svete, bol privateer, vyhral od Vina Mastera cenu za najlepšieho akože privateera a teraz sa niekam dostal, vybudoval to a to sa možno tak ľahko už nestane. No. Tak musíš skrz ty evropský poháry, nebo co to znamená třeba pro tebe teda takhle, když se ten jako počet týmů sníží, znamená to, že ještě můžete nějakým způsobem jezdit na svěťáky, nebo v podstate my stále môžeme, ak by sme chceli ísť, ale ako sa bavíme, nedáva to úplne zmysel. A preto my už druhý alebo tretí rok sa hlavne sústredíme na európsky pohár, pretože tam je oveľa viac jazdenia, oveľa viac šancí pre nás ako jazdcov tam niečo zajazdiť. A väčšinou to bývalo blízko až do tohto roka, že sme to vedeli odjazdiť tak, že sme vedeli aj trénovať dopredu, proste robiť to isté, čo na svetovom pohári, ale v rámci Európy. Ale to sa teraz tiež do veľkej miery zmení, pretože keď na svetový pohár pôjde len 15 tímov a všetci ostatní chcú niekde závodiť, tak pôjdu na Európu. A tým pádom sa to ako keby celé stiaží a bude tam väčšia konkurencia. Čo je pre pohár samotný veľmi dobré, pre nás ako závodníkov je to samozrejme oveľa ťažšie. Ale zle to není. Výhoda Európy oproti svetu je, že na európskom pohári je v piatok 6 hodín tréningu, v sobotu 4 alebo 5 a v nedeľu ešte takisto je ráno tréning. Takže minimálne sa vozíš oveľa viac. A keď už niekam ideš, tak sa chceš voziť. Ačkoliv jsou tady ty všechny možné změny, tak mi pořád přijde těch jako sjezdových týmů je docela dost v porovnání třeba s endurem. Mně přijde, že endurových týmů je podstatně míň, ačkoliv jakoby mám pocit, že všichni mají nějakým způsobem endurový kolo a endurových kol se prodá mnohem víc než sjezdových kol. Nebo jak to vnímáš? To je pravda. Nebo jak mají lidi, jaký kola mají lidi tady? Jakože tady většinou máte někdo sjezdový kolo? Má někdo zjazdový bike tu? Jeden a ja. 2. No akože z jazdových bajkov je strašne málo aj v mojom okolí a pamätám si pár rokov dozadu všetci vraveli, že vlastne enduro závody vymažu z jazdové závody, pretože enduro, presne jak vravíš, je ako keby každý ho má, každý oveľa viac sa toho predá, tak podobne, ale nestalo sa to. Neviem v podstate, že čo je hlavný dôvod. Ten zjazd je stále divácky oveľa atraktívnejší. Funguje fakt skvěle, no. Hej, že proste teba baví vidieť niekoho, ako si tam bere život, že ide proste dole 70 km za hodinu a enduro, keď som bol ja na enduro pretekoch, tak ma to brutálne bavilo, že šlápeš celý deň s kamošmi, že si 6 hodín na bajku, ale keď som stál niekde pri trati a videl som niekoho po 8 minúte šlapať akože nejakú spinu a proste ledva to išiel alebo skoro tlačil, tak divácky to proste tak dobre nebolo. A ďalšia vec, keď máš tie trate od seba neviem koľko kilometrov, je ťažké byť všade naraz a všade to všetko vidieť. Ten zjazd je v tomto o dosť kompaktnejší. Takže možno to je jedna z vecí, prečo to takto zostalo. Na druhú stranu ani formulu nemá
nemá nikto doma, aj tak ju každý pozerá, vieš. Jasne, no. možno o tom to je. No to je proste, ten sjezd ako je skvěle divácky atraktívny. A sú ľudia, ktorých baví napríklad iba tá technológia za tým zjazdom. Že ani nie to jazdenie, ale presne tie bajky, všetky tieto merania, je to ako keby všetok ten vývoj ide zo zjazdu. Tam sa to všetko situuje a potom práve aj do endura, aj všade ako keby sa to prenáša. Takže možno preto je ten zjazd taký. Ja myslím si, že aj bude. Nevidím to, čo sa akože hovorilo, že to enduro nejako prevezme. Kdyby si byl poradce nějakého výrobce kol a měl bys jim doporučit, jaký kola mají do budoucna vyvíjet a na který se mají zaměřit, který si myslí, že se budou prodávat, tak co by si doporučil? Jaký kola budou jako nejvíc hot teďka v následujících letech? Oni už to vedia aj bezo mňa, ale asi elektriky, no. A jaký elektriky? Jako trailová elektrika? To asi nie, to je proste celkovo. Okay. Celkovo, či už sú to nejaké že mestské elektrobicykle, či sú to úplne že s malým zdvihom, či sú to aj hardtaily. Samozrejme dúfam, že pre mňa to budú akože endura so 170-kovými zdvihmi minimálne. Každý má to svoje, hej, ale že určite sa ich nepredá nejakých hard enduro elektrik toľko ako nejakých, vieš, nízkozdvihových a tak. Snaží sa vždy zasiahnuť tú bežnú verejnosť. Ale ja to hovorím stále, že e-bike nech to akokoľvek odsudzuje ktokoľvek, alebo kto je proti tomu, tak benefit najväčší, čo to prináša, je, že šetrí čas. A v dnešnej dobe, čo šetrí čas, je každý ochotný si kúpiť. Hej, že veľa ľudí má aj peniaze a nemá čas a to práve je podľa mňa to, že čo to dokáže. A aj podľa toho dopytu to tak vyzerá, takže myslím, že sa to bude predávať. Tak napríklad primárne e-bajky. Hej, nevravím, že iba, hej, ale že však oni to, výrobcovia to vedia, vidíš, stále každý rok sú nové motory, sú nové baterky, sú nové rámy, stále je to ako keby väčšia kapacita, nižšia hmotnosť, vieš, stále sa to niekam posúva, takže neviem kam sa to vyvinie, ale keď si porovnáš, kde boli e-bajky, ja neviem, pred 6 rokmi a kde sú teraz, tak je to úplne niekde inde. A keď sa pozriem okolo seba, koľko z nás malo zjazdový bike 15 rokov dozadu, skoro všetci, čo sme vlastne začínali, neboli ani endura, neboli ani nejaké, bolo iba XC alebo zjazďak, nič akože medzi tým nebolo a teraz sú All-Mountain, sú Endura, sú proste hardtaily z jazďaky, ale z tých zjazďakov sa totálne upustilo, lebo je to proste nepraktický bicykel. Ja sa na tom vozím veľmi rád, aj závodím na tom veľmi rád, aj tu na tom skáčem veľmi rád, ale keby mal mať jeden bicykel doma, tak to není zjazdák. Neviem, kde by som mohol asi iba tu celý rok. Nad závodením třeba na elektrobajcích, nad tím si neuvažoval? Bol som aj Bikefest chodevám enduro, alebo teda e-enduro. Akurát si myslím, že to není úplne fair, čo sa týka tých výkonov a tak, lebo není to vôbec tak zjednotené, niekto má 110 Nm, niekto má veľkú baterku, niekto má malú a proste každému to je jedno, takže nepríde mi to úplne fair, mňa to osobne baví, takisto neviem, či je nejaké pravidlo, či môžeš mať čipnutý e-bike alebo nemôžeš. No asi bys neměl, ale... No nemal by si mať, ale akože keď to nikto nekontroluje, tak samozrejme sa to dá. No a v podstate keď ti ho vypne v 25-ke, čo máš po štarte hneď, ideš 25, tak akože bojuješ za svoje, no. Takže ideš jak na klasickom endure, možno si ešte viac zničený. Před třeba to závodí na těch e-bajcích se jako vůbec nechytlo. No a nedáva to mám tiež dobrú historku, boli sme, myslím, že v Leže a boli tam majstrovstvá sveta aj v zjazde, aj v e-bajkoch a tak. A tam si normálne, a vyšli sme sa pozrieť na závod e-bajkov a tam mali nejakí Taliani proste svoje motory a to vyzeralo, jak keby mal normálne, že 450 motorku a všetci ostatní mali 125. A ja neviem, či tam ako to je možné, ako to kontrolovali, ale to vyzeralo, že proste on tam vytrhá tú hlinu z toho, vieš, že nepríde mi to fair, nepríde mi výkon tých bicyklov, tie softvery a tak a tým pádom to je extrémne ako keby nespravodlivé a nechytilo sa to vôbec. Neviem, či je toto ten dôvod, ale bolo to vidieť, že akože naozaj to nemá nejaký taký systém, že by to takto fungovalo. Ty už si to zmiňoval, že si nějaký endurový závody jel a že tě jako mega bavili. Uvažoval jsi někdy nad přestupem, jako nad tím, že by si směřoval všechen svůj fokus na enduro a ne tolik na sjezd, nebo proč furt závodíš v tom sjezdu a nepřešel si právě na ten jako praktičtější bike, na to enduro? No, v podstate už som na tým jednu dobu uvažoval a potom prišli kvázi e-bajky a som zistil, že môžem stále akože závodiť zjazd a doma môžem jazdiť na e-bajku. Jo. A ja som bol v podstate taký, že som mal pocit, že do toho endura každý odišiel, keď už sa mu nechcel ako keby jazdiť na tej vysokej úrovni, aj keď pár ľudí zostalo, ako je napríklad aj Sehny, že ostal jazdiť aj Svet, ale nechcel som ako keby odísť
zo zjazdu s tým, že už len ako keby doklusám v endure alebo niečo také. Ja som bol vždycky taký, že budem zjazdar a budem zjazdovať, kým budem ochotný závodiť a skôr mám v pláne potom už sa venovať ako keby iným veciam, možno trénovaniu ľudí, nejakým kempom a tak, že nechcem ako keby prejsť do inej disciplíny. Jo. Na enduro kľudne pôjdem rád, alebo aj na e-bike, ale ako keby už v rámci proste pohody, hej, že doma, alebo proste len tak na víkend. Nad přestupem na slopestyle si neuvažoval? Vedel som len Suicide. To by byla dlhá cesta. A kdyby ses tomu věnoval, to mě zajímalo, hele. Kdyby ses opravdu jako věnoval slopestylu od malá, tak kdybys byl prostě slopestylista, jaký triky by si dělal? My sme mali brutálne dobré dirty, keď som bol, môj bratranec sa o ne staral a mal som to asi 5 minút od baráku. Vupa Bike Park sa to volalo, vlastne nepoznáš, ale boli tam fakt krásne dirty, ale ja som úplne nešikovný na tie triky. No tak ale jaký se ti líbí nejvíc? Co by si byl? Byl by si jako double backflipy, nebo by si byl spíš jako cash rolly, nebo co bys byl? Nebo bys byl tail whipy? Co si myslíš? Akože strašne sa mi páči, keď má niekto štýl, jak je Johansson, hej, ale v podstate nepáčia sa mi rogatkinové veci, že také motanice a tak. Páči sa mi, keď to má proste flow, keď to má štýl. Veľmi sa mi páči, keď vie niekto triky do obidvoch strán. To je akože úplne nechápem, lebo obyčajný whip do obidvoch strán je celkom veda. Jak to niekto skúšal, tak viete, že jedna strana dobre, druhá ani náhodou. Takže neviem, najobľúbenejší trik, úplne klasika, keď dá niekto 3-6 bar spin z dropu. Úplná nádhera. To je tvoje oblíbený, jo? To sa mi páči veľmi, no. Dobře. A ešte taký downside tail whip, alebo tak, že neviem, jak sa to presne robí, že točíš sa do jednej strany a kopneš to do opačnej, alebo tak to je akože veľmi husté, no. Ale k tomu, to ti prisahám, že k tomu by som sa nedopracoval. Ja som sa učil bar spin v garáži, len takže zo zadného. A vždy, keď som to zatočil, tak som to nechytil, len vystrelil bicykel a už som ležal, akože nešikovný som veľmi na triky. OK. Pojďme se podívat ještě na trénink. Jak vypadá třeba tvoje tréninková příprava, tvůj tréninkový plán v týdnu před světovým pohárem? Já jsem tady měl v minulý epizodě Adama Maxu, ten mi popisoval, jak vypadá jeho tréninková příprava na enduro. Má to jako celkem striktní, máš to taky jako takhle jasně daný, jak vypadá tvůj týden před závodním víkendem? Vieš čo, mával som to tak, keď som bol mladší, že v podstate som sa to snažil všetko ako keby strašne dávať tomu nejakú štruktúru. Ale čím si starší, tým mám pocit, že máš ako keby zo života väčší chaos, lebo musíš furt čo si robiť. Takže v podstate mne je úplne jedno, že aké preteky mám cez ktorý víkend. Ja sa chystám ako keby na tú sezónu hlavne, že cez zimu a potom už počas roka je najdôležitejšie pre nás alebo pre zjazdárov, ja to všetkým stále vysvetľujem, je najdôležitejšie na tom zjazdovom bajku jazdiť a jazdiť ako keby často. To, že či máš ty nejakú fyzickú zdatnosť, či si silnejší alebo máš lepšiu kondíciu, ty keď nevieš tie zakruty chodiť tak rýchlo ako ten druhý, tak v živote neobehneš. A môžeš z každej zakruty mať energiu vyšlapať, ale on keď ju prejde lepšie a prejde aj tú ďalšiu lepšie a ten skok prejde lepšie a v tom úseku toľko nepribrzdí, tak on ti jednoducho ujde. Preto ako keby mne čo najviac fungovalo a za tie roky som na to prišiel, alebo teda za tie roky. Nemal som k dispozícii kedysi e-bike, ale ja v podstate celú zimu non-stop mám možnosť jazdiť na e-bajku, okrem tých pár dní, čo je naozaj nasnežené. A ten e-bike je ťažký, alebo ťažší ako bike, na ktorom závodím. Jazdím dlhé traily, pretože vyšlapem na hociaký kopec, aký doma máme. A v podstate kedysi som si dal, že 2 jazdy a to bol celý tréning a teraz si ich dám 6. Čiže ja ako keby najazdím oveľa väčší objem a potom z toho objemu vlastne ako keby do tej sezóny už len na zjazdovom bajku naberám rýchlosť. A to je podľa mňa ako keby najväčší benefit pre niekoho ako som ja, že nemáš doma bike park, nejaký veľký, že môžem jazdiť na tej elektrike, môžem jazdiť veľa minút dole kopcom a popri tom chodím iba do posílky. V podstate ja som študoval ako keby trénerstvo, takže viem, čo mám cvičiť, robím si normálne silový tréning a väčšinou všetky tie workouty alebo tie intervalové veci nechávam, že robím na bicykli. A počas sezóny, keď ideme na svetový pohár, tak sa skôr snažím byť ako keby oddychnutý, lebo keď už viem, že mám najazdené, že som bol minulý víkend na bicykli a tak skôr len to, aby som bol práve že ako keby oddychnutý v pohode a že sa stále akože tešil na to, že sa ideme voziť. Takže tréninkový plán Rastia Baránka, hodne jezdení na e-bajku. V podstate áno, v podstate fakt, že áno. Čo som ešte robieval, tak keďže som si potreboval od bicykla oddychnúť, tak som v zime hrával hokej a to bolo akože veľmi, veľmi intenzívne a presne tak, jak
tie zjazdové trate, ty vlastne jazdíš úplne ako keby na limite svojich schopností, takže sa musíš dostávať úplne do červených. Takže to mi vedelo dosť pomôcť. Okay. Jak vypadá potom tvůj jako závodní víkend? Máš nějak daný, co jíš třeba před závodem, nebo nějaký warm-up, nějakou aktivaci před závodní jízdou? Protože ten sjezd je celkem specifický v tom, že jakoby ze studena jdeš do tý jako závodní jízdy, takže hádám, že musíš dělat něco předtím, tak co tomu předchází? V podstate, alebo teda ten závodný deň, čo sa týka jedla, tak nemám úplne presne, že čo jem, ale v podstate dávam si iba naozaj ľahké veci, tak aby ti nič neostalo na žalúdku, a keďže už máš aj stres z toho, že po obede budeš závodiť, tak mi ani moc nechutí, takže sa skôr ako keby premáham do toho, že aby som vôbec niečo zjedol. A v podstate najčastejšie je to nejaká rýža. Rýža, keď tak trochu, možno trochu nejakého mesa, trochu zeleniny. Na tých veľkých závodoch máme kuchára, alebo teda kamaráta, ktorý s nami chodí a chystá nám jedlo, takže vždycky na závodný deň je to veľmi, veľmi ľahké. Čo týka raňajok, tak sa na nás smeje, že my proste furt valíme vajca. Proste vajca a zeleninu. Ale jsi neměl, ne? A funguje ti to tak? Ja jem vajíčka, hej, celý život. Proste ráno, vajca a hociaké voľské oka, pražnica, to je úplne jedno. Lebo v podstate tá závodná jazda je niekedy po obede a dovtedy už sme všetci veľa akože už hladní, takže na obed si dáme trochu tej ríže a v podstate nejaký kofeín. Niekto si dáva kávu, ja si dávam, keďže kávu pijem počas normálnych dní, tak tá mi moc nefunguje, takže si dávam trochu Red Bullu a minerálku. To je také, že mi to dosť akože funguje, alebo sa dobre potom cítim. A v podstate warm-up pred jazdou sa dáva vždycky až hore. Nedáva moc zmysel sa zohrievať dole, keďže musíš sadnúť do lanovky, vyvie sa hore a tam ešte čakáš. Takže na veľké preteky máme hore normálne trenažer, na ktorom si valíš 20 minút, kľudne pol hodinu a do toho si našupeš zo pár intervalov, práve takých, aby ti vystrelilo tep hore a vrátil sa naspäť, aby si to telo pripravil na ten šok, ktorý bude mať, keď vyštartuje z tej štartovej rampy. A na tých menších závodoch, keď nemáme hore trenažera alebo tak si spravíš normálny warm-up, ako keď spravíš v posilke, proste dynamický stretching, rozhýbeš sa, rozbehaš sa, dáš si nejaké také akoby intenzívnejšie veci znova, aby si sa nabudil. Potrebuješ sa nabudiť, pretože to budú iba 3 minúty, ktoré vyslovene vydržíš, ale musíš ich vydržať ísť naozaj že v plných a zároveň ako keby nerobiť blbosti, takže musíš nájsť limit, pretože ja som skôr taký, že sa potrebujem nahecovať, lebo som dosť taký, že kľudný človek, ale niekto je práve úplný opak, že je strašne vybušný a vyloží to v druhej zákrute a že on sa musí ako keby trochu stopnúť tým warm-upom, že nech není úplne akože no control. Okay. Hovorím, každý to má akože iné, vieš, záleží to aj od povahy, od toho akože čo potrebuješ a akože chvíľku trvá, kým na to dojdeš, že čo ti funguje, čo ti nefunguje a taky nějaký bizarnosti tak na světovém poháru, jaký warm-up mají ty nejlepší? Žonglování nejaký? To akože hej, žonglovanie býva úplne bežne, alebo že stojíš na jednej nohe a tréner do teba akože sáče, aby si napol brucho, aby si mal zapojený kor, to je akože úplne bežné. Ale čo sa týka nejakých bizarností... Tančení, ty Francouzi tančej, ne? Nebo něco takového? Francúzi sa furt boskávajú, keď sa zdravia, to je mega divné. Aj chlapi, oni sa furt boskávajú. Okay. Ale sú dobrí, pak im to jede rýchlo. Oni sú mega dobrí, no jak to funguje, môžeme to s chalami na budúce skúsiť, sa vyboskávame pred štartom. Akože Francúzi sú jednoznačne najlepší teraz, tam ich je mega veľa. Není to třeba trošku taky nuda, že ty Francouzi jsou nejlepší, nebo jako... A tak teraz možno už to nebude úplne ono, lebo Goldstone je z Kanady, Finn Isles je z Kanady, Ronan Dunn je Ír, Asa Vermette je Američan, čo pôjde teraz, takže neviem, či to bude už úplne taká nadvláda. Je tam teraz Ocean Callaghan, to je tiež Ír, taký mladý, že keď zoberieš tých mladých, ktorí prichádzajú, tak práve že z tých Francúzov... Ich tam tolik není. Tam není. Teraz tam Arlanovci z Komenkálu, čo jazdia s Amaurim Pierronom. Okay. A to sú bratia mladí a tí sa chytajú dosť, tak uvidíme, no. Ale práve, že podľa mňa tento rok to bude celkom mix, že to nebudú len, že Vergier, Bruni a Pierron. Na koho by si vsadil peníze? Na celkové či na majstra sveta? Oboje, jedno po druhým. Nejdřív celkový. Či to ten Bruni... Peníze bys musel vsadit, tak na koho? Ty vole. Na Bruniho, to je klasika. On je proste držák. Ja bych dal na Goldstone asi. Napadlo ma to, ale neviem. Podľa mňa ešte mladý, ešte sa musí vyzavodiť. A mistrovství sveta?
Amaury Pieron. Nie, kde sa ide? idú sa šampery. Okay. A boli tam minulý rok, tam boli majstrovstvá Európy a boli tam všetci trénovať. Proste bol tam Bruni, bol tam Danny Hart. Ja by som normálne rozmýšľal nad tým Hartom. Ty už měl comeback takhle po 15 letech. No, akože to je fakt, že... To je hustý, no. To bolo 2011. No, inak my sme tam minulý rok, keď sa tam boli tie majstrovstvá Európy, tak to je tak strmé, že to si nevieš predstaviť. Ty sadneš na lanovku a to je si jak na výťahu. Tak to ťa zdvihne hore a tá trať je fakt, že takto úplná strmačina a za minútu ti totálne horia brzdy. Minútu. Ruky ťa bolia úplne tak, že sa odtlačaš stále od tých riaditok, proste masaker a Hart tam jazdil celý víkend kusovky. Celý víkend. Normálne, akože ja neviem, jak sa dostať do hen takej úrovne, ale akože rýchle, vieš, nie že by sa plácal. On tam proste normálne takto točil jazdy. Jaká je tvoje nejoblíbenější trať takhle v kalendáři světového poháru? Už sa to nejazdí, ale kedysi sme boli v Hafjeli v Norsku a to bolo brutálne krásne, akože aj trať samotná bola veľmi pekná, aj celkovo akože to prostredie, ale páči sa mi aj Val di Sol, akože je to extrémne ťažké, keď musíš ísť závodnú jazdu, že nemôžeš zastaviť, tak to až také pekné není. Ale čo sa týka akože trate samotnej, tak je brutálna, tam sú kamene väčšie jak dodávka a proste z nich máš akože skoky urobené, všetky tie úseky sú vybudované z veľkých šutrov a je tam akože dobrá hlina, to je strašne pekná trať. Je ťažká, je úplne že brutálne ťažká, ale hustá, no. Dobrý, jak to bychom asi měli svěťáky a můžeme přejít na YouTube. Já jsem koukal na tvoje úplně první video na kanálu Bike Mission, kde si vysvětloval, co to ten Bike Mission má být, že to má být, přišlo mi, že to má být takový jako vhled do zákulisí toho profi sjezdaře, víc než vlastně to, co je možná teďka, takový jako informačně vzdělávací videa. Tak jaká byla myšlenka na začátku Bike Mission? No, v podstate ja som vôbec nevedel, do čoho idem, takže ja som nemal úplne... To nebyl tvůj nápad? Jako, nebo tvůj, jako... To ti poviem, no. Okay. Hej, v podstate to vôbec nebol môj nápad, lebo ja som taký človek, že sa pomerne akože hanbím a keď sa nemusím niekde akože ukázať, tak by som sa neukázal, ale v podstate chcel som bajkovať a keď som skončil vysokú školu v Bratislave, tak som šiel robiť s otcom, môj otcom má rybársky obchod v Trenčine. Dobrý. Celý život. A to znamená, co tam prodáváte pruty, jo? Nebo co? Jo, všetko vybavení. Všetko vybavení, proste čo ťa napadne. A nemal som robotu, akože iba som bicykloval, ale skončil som školu, tak vravím, že idem mu pomáhať. Lenže bajkový biznis a rybársky biznis sú letné záležitosti. Takže ja som bol celé leto v prdeli, vôbec som mu nepomáhal a v zime som prišiel, že tak som tu a skončila sezóna mne a jemu. Ja si vravím, že hej, že tak toto asi fungovať nebude a akože vnútorne ma to pekne štvalo, že mu nepomáham a že teda potrebujem si nájsť nejakú inú robotu a on si nájde za mňa náhradu. No a tak som šiel vlastne do Kelisu, že teda ja by som potreboval niečo robiť a oni prišli s nápadom, že hej, že tak poďme spraviť akože YouTube. A ja sa dívam, že YouTube čo? Akože ja? Proste vôbec, akože to bolo úplne, že mimo mňa a že hej, že však to vyskúšaj a že uvidíme. To bolo vlastne akože inštrukcie, že však urob čo vieš a nejak sa to vyvinie. Takže si k tomu dostal rovnou i člověka s kamerou, prostě, který to dělal, nebo to bylo one man show? Začal si sám? Hej, normálne, vrajím si, že OK, tak som otvoril bazár, pozrel som sa, koľko stojí iPhone 11, to bol ten, čo mal prvý 3 objektívy. Vieš, že vrajím si, že no dobre, že ja o foťakoch neviem nič a že skúsim to zatiaľ na telefón, uvidíme. Kúpil som si telefón a hovorím, že no tak niekto ma musí natáčať. Tak vravím frajerke, že počúvaj, ja by som potreboval, aby sme natočili nejaké video. Tak proste išla som mnou sem do Kalnice alebo u nás proste v Povazke a ja som si vymyslel nejakú tému, že čo, napríklad, že môžem naučiť ľudí a neviem, že čo viem. A keďže som chodil na kempy aj s Matejom Charvátom, tak som vedel, čo tým ľuďom moc nejde. Tak vravím, že skúsim natočiť video, že ako skákať. A tak to vlastne proste začalo celé, že začal som rozmýšľať, že čo by som kvázi tým ľuďom mohol akože odovzdať, hej, čo by som ich mohol naučiť. Nikdy to nemalo byť také, že nejaké úplne, ja neviem, že zrovna že zábavné alebo tak. Ja som chcel ako keby iba tým ľuďom ukázať, že čo som sa naučil za tú dobu a len im to nejakým spôsobom predať. A to v podstate, potom už som, hej, že ideme na závody, tak spravíme aj vlog zo závodov, zase natočím niečo nejaké z technickej témy, pôjdem pozrieť nejaký bike park, lebo tých tém nie je nekonečno, hej, takže musíš nejako vymýšľať, že kam to posúvať. A zároveň ako keby dostávaš od tých ľudí feedback, čo sa im páči, čo sa im nepáči, čo by chceli vidieť. A v podstate bez plánu sa to iba vyvíjalo ako keby takýmto nejakým štýlom, hej. Ale nebol to
to nebolo vôbec z mojej hlavy, že ja mám konkrétny plán, že takto to spravíme, takto to bude fungovať a tak. A potom v podstate môj dobrý kamarát, čo bola akože úplná náhoda, ktorý točí videá, a kedysi bajkoval, alebo aj teraz bajkuje, že rozumie tomu, čo robíme, tak v podstate ja som sa ho opýtal, či by sme nemohli spolu točiť. A on povedal, že si to premyslí, že sú tam ešte nejaké veci nad ktorými sa treba zamyslieť a doriešiť. A začali sme proste točiť spolu a on mal práve aj foťák, vieš, on vie ten postproces, on proste vie všetko okolo toho. A vravím, že no tak toto je čistá fantázia, že ja proste budem robiť tú moju časť, ja nachystám tému, že kam pôjdeme, čo budeme robiť. A on proste pripraví zábery, on sa zostriha a dáme to celé dokopy. A v podstate takto to funguje dodnes. Bez neho by som bol ja úplne nahraný, lebo vrajím, ja z týchto technických vecí proste skoro nič neovládam, alebo neviem si robiť sám content a takisto keď si robiť content z jazdenia, tak akože sám ho ani neurobíš. Okay. Není problém natočiť niečo. No, on to je těžký před kamerou a za kamerou zároveň, no. No, alebo tak, hej, že v podstate keď idem niekam sa voziť a zoberiem si GoPro, tak kľudne, akože natočím sa, to není problém, ale keď chceš mať akože dobré zábery a kvalitné zábery na foťák, tak by to bolo akože dosť zložité, no. Proč se jmenuje Bike Mission a ne jako YouTubeový kanál Rastě Baránka, nebo to bylo zadání, že se má jmenovat jako neutrálně a ne tvoje jméno? Protože většinou to je standard, že si lidi založí kanál s vlastním jménem, nebo jako... No, lenže kanál Bike Mission je ako keby firemný a v podstate heslo firmy bolo Every Bike has a Mission, takže v podstate z toho spravili ako keby kanál Bike Mission. A ja som to dostal kvázi na starosti. Takže... Na koho to je cílený Bike Mission vlastně? Jak si představíš toho svého diváka? Kdo to je, jak vypadá? Jako je to nějaký úplně hobby biker, nebo pro koho to vlastně točíš? Ja som v podstate zistil aj na tých kempoch, že ja mám strašne rád ako keby začiatočníkov, ľudí celkovo, že oni sa ma veľakrát úplne desia, že ako keby aj na tých kempoch, že keď som mal začiatočníckú skupinu, tak oni, že ty jazdíš moc dobre, že my sme začiatočníci, že to asi nebude fungovať. A vravím, že mne to absolútne nevadí, že ja práve že rád robím ako keby s ľuďmi, čo sú takí kvázi jak nepopísaná kniha, že nemajú také zlozvyky a tak. A v podstate aj ten kanál mne sa ako keby ľúbilo, keď som dostával ten feedback od tých ľudí, že im tie videá pomáhali. Vtedy som sa ja cítil ako keby oveľa lepšie, ako keď mi niekto napíše, že že to si prešiel husto, alebo že to inak letíš rýchlo, lebo na to keby, to nebol ako keby môj cieľ, alebo na tom si až tak nezakladám. Akože, ja keď idem rýchlo, tak vyhrám preteky, to ma baví. Hej, ale že keď akože niekto má pocit, že jazdím rýchlo, tak to mi až tak nedá. Ale keď akože som videl, že tí ľudia, že sa niečo naučili, alebo že proste som im ukázal, ako si ja robím šíma na brzdy a oni povedali, že to funguje a že super, tak hovorím, že wow, že tak v tom sa cítim dobre, hej. Takže asi je to dosť pre hobíkov, lebo tí hobíci viac ocenili tie rady, ako keď je niekto pokročili. Takže v podstate asi nikdy som sa nad tým úplne až takto nezamýšľal. Spíš nejakí proste začátečníci, nebo lidi, co sa dostávajú. Že takí, čo potrebujú ako keby nejaké informácie dostať. Jo, nejaké postrčení takové. Tak, hej, alebo že im niečo nie je jasné, nejaká téma. To je jedno, či to je jazdenie, servis, alebo že proste, ja neviem, závody ako také, tak ako keby sa snažím dať tie informácie zo seba von nejakým spôsobom a oni keď to príjmu alebo dozvedia sa, čo chcú, tak to mi príde, že to je super. Jak vymýšlíš ty témata, nebo jak přicházejí? Nebo ty už to jako částečně nakousnul, že u tebe nenajde člověk videa takový ty typu jako dám si místo zadního kola 20-palcový kolo a dopředu si dám kolo z traktoru a uvidím, jak to bude jezdit, nebo objedu si zadní kolo duct tapem a zkusím, co to bude dělat. Myslíš, že by to jako lidi nebavilo, nebo... Ľudí by to určite bavilo. No. Je taká doba, ale ja neviem, ja sa s tým neviem úplne stotožniť, že ja taký proste nie som, že by som toto robil akože bežne v bežnom živote alebo tak a nechcem to robiť len kvôli tomu, akože aby som nazbieral nejaké pozretia, to asi ja nedokážem. OK. Jaký jsou tvoje oblíbený jiný YouTubeový kanály na internetu, kde třeba bereš jako inspiraci takhle právě pro ty témata? Pozerával som Global Mountain Bike, obrovský kanál, tam bývali vždycky super veci, aj v podstate také, oni tiež už potom robili dosť aj také veci, ktoré by som ja úplne nerobil, ale oni mávali práve tie skills, vieš, že také tie základné veci, takže od nich som si bral akože veľkú inšpiráciu. Čo sa týka vlogov, tak to som pozerával skôr motocrossarov, pretože v Amerike sú tie vlogy úplne akože mega rozbehnuté, ako je Digen alebo Sexton a tak, proste tí najlepší. Lenže vlogy také ako majú oni nedokážeš spraviť, lebo ten život v Amerike je akože úplne, oni žijú úplne iný svet. Ale čo sa týka tých vzdelávacích, tak napríklad, že úplne na začiatku, tak ja som to nerobil podľa nikoho. Ja som si nepísal ako keby ani poznámky, ja som proste si ako keby sa zamyslel nad tým, že
že ako keby sme na tréningu s niekým, keď mám osobku, že niekoho učím bajkovať a že idem sa učiť skákať a ja, že čo všetko mu musím povedať, aby sa to naučil a to som spravil na to video. Že nebral som si ako keby námety, alebo nepotreboval som vidieť akože aké kroky tam mám povedať, lebo ja viem, aké kroky tam mám povedať. Akurát potom som si začal ako keby skôr tú štilistiku tých videí pozerať, že ako by to vlastne malo vyzerať, že čo vlastne kedy povedať a tak. Takže to mi pomohlo viacej ako samotné návody, že ja neviem, aby som si písal poznámky toho, že čo vlastne tomu človeku mám povedať, aby to spravil. Takže si píšeš jako scénář prostě toho, co budeš Teraz říkat, si, nebo hej. to byl dotaz tady konkrétně od Davida Polesného, a.k.a. Trailhuntera, který se ptal na to, jestli ve videích mluvíš právě z patra, nebo jestli si píšeš scénář a zároveň teda tvůj projev jako velice chvál, že je plynulej, dobře poslouchatelný a k věci, tak jaká je ta příprava k těm videím? Nemôžem si písať, nikdy si nepíšem celé texty, okay. Lebo ja ich nedokážem potom povedať ako keby tak, ako som si ich napísal, ale vždy si píšem poznámky, lebo vieš, keď natočíš video, už to tam nepridaš. Takže vždycky tak, aby som na nič nezabudol, si napíšem iba v bodoch, že čo tým ľuďom chcem povedať a o ktorej téme by som sa mal baviť, ale nikdy nie celé vety, lebo potom to práve vôbec nevyzerá ako keby tak plynulo a ja to vlastne ani neviem povedať tak. Ja to musím proste povedať po svojom. Jasne. Takže relatívne z patra, takže mám poznámky. Áno, len poznámky, väčšinou buď na papier alebo do mobilu, to je jedno. A mám ich pri sebe a... Co se týče té další produkce, ty už to teda zmínil, takže ty si nějak nepodílíš jako na postprodukci, na střihání, nebo... Na samotnom strihaní nie, väčšinou mi pošle Marek iba na hrubo projekt, že či je to akože OK, nie ani čo sa týka farieb a tak, len skôr či... Ja riešim len to, že či je tam povedané to, čo tam má byť povedané. Riešim to, že či tam je dobré, akože, či sú tam dobré zábery na branding a tak podobne. A v podstate len tak, že či to není príliš dlhé, alebo či tam niečo nechýba a tak podobne. Takže, a čo sa týka GoPro, tak to si strihávam sám. Okay. Hej. A technika jinak foťáky, to je za Markem prostě. To i tam má jako Marek. je cítit upgrade jako v průběhu těch let, že... Hej, lebo jako... on v podstate netočí iba pre mňa. On má akože úplne svoje projekty, on točí aj, ja neviem, napríklad len pre slovenský pohár točí videá. Má toho veľa svojho, takže on tú techniku potrebuje a hej, on ju vlastne upgradeuje podľa jeho potrieb a ja maximálne, čo si tak riešim nové kamery na jazdení. To je proste celé. A donedávna som nemal ani počítač na to, aby som také video vôbec postrihal. Lebo okay, akože je to celkom objem. Super. Čo natočíš, no. Dobrý. Ty aktivity, co jsme tady probrali, ať už to je trénink jako profi sportovce, spolupráce na vývoj kol, tvorba obsahu a tak dále, tak už mi jako přijde, že to musí zabírat dost času a byla to i častá jako otázka od fanoušků, jestli tě ta cyklistika vlastně uživí, nebo vedle toho musíš mít ještě jako civilní práci, nebo jak to vlastně funguje, jestli člověk má prostě takhle profesionální smlouvu s týmem a to vyřešeno, nebo z čeho to človek musí skladať? Musí to skladať, v podstate a ja som závodník, do toho robím YouTube, do toho robím tréningy osobné, kde učím ľudí bajkovať. Neviem, či je niekto taký v mojom okolí, myslím, že ani nie, kto by bol len čisto závodník. Že proste jazdíš dobré výsledky, tak to máš ako full time job, nerob nič iné, len trénuj, cestuj a tak ďalej. V podstate je doba taká, že keď nerobíš ako športovec nejaký obsah, či už je to, ja neviem, Instagram, YouTube, proste čokoľvek, neviem, TikTok, tak tie firmy ako keby majú oveľa menší záujem sa na tom podieľať, alebo tak ťa podporovať. A v podstate nemám inú prácu okrem toho, že závodím, tvorím YouTube a učím ľudí bicyklovať. Okay. To sú vlastne 3 veci, ktorým sa venujem a z toho mám financie. Mám ešte sponzorov, ktorí ma v rámci závodenia podporujú aj finančne. Okay. Takže to je celý balík. Takže takhle ale akože len závodník nie som. Jasne. Kam si myslíš, že to bude... No. Čož je v podstate aj dobré, lebo to nevytvára taký veľký tlak. Hej, že v podstate závodím, ale není to tak, že keď teraz akože skončím tretí, tak nedostanem výplatu. Jasne. Hej, takže to je akože super. To taky byla častá otázka od fanoušků, jak dlouho vlastně jako plánuješ závodit, nebo jak moc ti to baví, nebo jestli si někdy už uvažoval nad tím, že se na ty závody, že přestaneš jezdit, že ti se na ně jako vykašleš? No, už som rozmýšľal, že si dám na príľbu nálepku Last Dance. Last Dance? Tento rok, ale uvidím. Okay. Je to už také, že sa ten život vyvíja trochu inak a akože stále ma to baví, aj si myslím, že sa bicyklovať viem,
ale predsa len, že to robím dlho, tak som taký na vážkach, no. Uvidíme, čo povie tento rok a ako sa dohodneme na budúci, ale vnútorne som s tým úplne v poriadku, keby to skončilo. Odjazdil som toho toľko, že už by mi to nechýbalo asi tak moc ako kedysi. OK. A jaký máš plány teda na letošek, na 2025, kde ti uvidíme? Jaký máš plánu obsah na Bike Mission? V podstate, čo týka pretekov, tak zase Európsky pohár. To je naša priorita už, hovorím, 2. alebo 3. rok. Pôjdeme na majstrovstva sveta, čo sú práve v tých šamperách. Takže to je v podstate asi jediné svetové podujatie, ktoré pôjdem. A niečo na Slovensku, niečo v Čechách. Určite na Bikefest sem do Kalnice pôjdem. Takže v podstate ten kalendár vždycky je priorita Európa. Podľa Európy vlastne vychádza všetko ostatné. Rozmýšľam, že by som spravil nejaký bajkový kemp, lebo je toho málo a strašne veľa ľudí sa toho dožaduje. A sú tam nejaké voľné víkendy, takže nad tým by som rád pouvažoval a myslím si, že aj veľa ľudí by to ocenilo. A čo sa týka Bike Missionu, chcel by som sa pozrieť na nejaké nové miesta, čo sa týka bike parkov, pretože minulý rok som toho moc nepocestoval a práve teraz, keď ten kalendár vyzerá lepšie, tak by som sa rád ešte pozrel na nejaké iné lokality, lebo som obehol vtedy len to, čo bolo najbližšie, že Malino, Brdo, Jasenská a tak, a pritom tých lokalít je oveľa viac. Takže asi takýmto štýlom a uvidím, všetko to záleží od toho priestoru, no. Akože keď bude čas, tak by som rád pocestoval aj v rámci toho YouTube, nielen v rámci toho závodenia. Přejdeme k otázkám od fanoušků. Tak kterou začnu. Tady se někdo ptá, kdy budeš znova v Kálnici po tady tom víkendu, aby ti tady mohl potkat. Tak máš v plánu? My jsme se o tom bavili, já to i vím, kdy budeš znova v Kálnici. Ty Dusty Days? Ty Dusty Days. No, ale cez týždeň. Určite cez týždeň, asi že štvrtok, piatok by som chcel prísť. Neviem, aký to je dátum, ale... Takže Dusty Days 2. až 4. května. Hej, a potom pôjdem na preteky. OK. Myslíš, že je možný, aby Čech nebo Slovák s lokálníma podmínkama vyhrál světový pohár ve sjezdu? Myslím si, že je to možné. Hej, vážne si myslím, že je. Lebo máme sa aj kde na Slovensku, aj v Čechách kde voziť, ale musí byť ten človek naozaj talent. Hej, lebo v podstate, ak je človek talent, tak si ho niekto všimne a tým pádom sa dostane ako keby z tej krajiny preč, zapojí sa do toho svetového kolotoča, ak sa tam raz dostane, tak už je naozaj veľká šanca, že sa mu to podarí. Ale najdôležitejšie na začiatku to, aby bol fakt, že šikovný a dokázal sa ako keby odtiaľto dostať do toho svetového kolotoča. To znamená, že už máš to poznanie, máš tých mechanikov, máš to zázemie a vtedy už sa naozaj môžeš dostať na ten level. No. Okay. Myslím si, že je to možné. Okay. Nechtěl jsi někdy vyzkoušet městské sjezdy? Niekedy nad tým rozmýšľam, keď to vidím na Instagrame, keď mi vyskočia Tomášove Slavíkové GoPročky a tak, ale trochu sa desím tých betónov všade naokolo. Predsa akože, ja viem, že aj zjazd je nebezpečný akože v lese, sú tam stromy a tak, ale oproti schodom, lampám a betónom je to asi poviem, že bezpečné. Když vypadají jako děsivě ty zábrany, vždycky jako úzký, a ještě jak si řežou ty řídítka na prostě 560, aby sa lezli všude, to vypadá naprosto nechutně. To, že ideš strašne rýchlo, máš úzké rajdy a ešte v kolesách máš 2,5 baru, aby si to nerozsekalo tie schody, takže... To z 2,5 baru to mám rád, to jako klidně víc. Ty hej, no, ja tak 1,5. OK. Kolik toho za rok nacestuješ? Veľa. Nemám to spočítané, ale napríklad minulý Máš nejaký zlatý karty u aerolinek nebo něco takového? Joj, my aj autom. Teraz v Portugalsku, 3000 tam, 3 domov. Okay. Ale teraz v stredu letím do Škótska, takže paráda. Jaký je tvůj nejoblíbenější evropský bike park? To je dobrá otázka. No, to je jednoduchá otázka právě. To je domáci najobľúbenejší bike park. Neviem, v Európe, keď my to máme tak, že aj keď sme v nejakom bike parku v Európe, alebo tak, že sú tam závody, tak my mastíme celý víkend jednu trať, takže ja som bol na veľa miestach, vo veľa bike parkoch a nikdy som to nejako extra nepojazdil, ale napríklad Surfhouse, Fizladis v Rakúsku, tam sme sa veľmi dobre povozili. Ťažko vybrať. Napríklad Morzin, jak to všetci zbožňujú, tak my sme tam boli a neviem, čím to bolo, ja už viem, či to bolo. Sa mi to moc nepáčilo, lebo my sme tam dali 10 jazd a 10 jazd na inej trati a proste keď nevieš absolútne kam ideš, ani či to bude hrabanka, alebo to budú 10 metrové double,
tak to bolo také, že no tak každý hovorí, aký je Morzin super, že tam musíš ísť, tak by som tam potreboval byť, my sme tam boli iba na deň. Takže by som tam potreboval si stráviť viac času, ale to ma pomerne sklamalo. A v podstate, to je zapeklitá otázka. Nemám taký, ktorý by som povedal, že tam idem, že ten mám najradšej, tak to nemám. Jel bys Red Bull Hardline, kdyby byla možnost? Na to se ptá Igor Putera, takže zdravíme Igora. To by som vyskúšal. Jo. Akože trochu za toho desím, ale zároveň určite by som to šiel radšej ako Rampage. Keby si môžem vybrať. Jaké to bylo pro tebe naskákat trať SPDH v Kálnici? Pocity, dojmy? Spravil som úplne, že smart rozhodnutie a nechal som pred sebou ísť s kamošou. Najskôr Iva Prekopa a potom Filipa Diana. Okay. Takže som nešiel na to nikdy sám a to bolo veľmi dobré, lebo keď som videl, ako ideme rýchlo na ten prvý odraz, tak sám by som tak rýchlo nešiel a určite by som to nedoletel. Takže bol to stres, ale vrajím, keď išiel niekto predo mnou, tak dopadlo to úplne, že na pohodu. OK, no tak to je asi všecko tady z dotazů i od fanoušků. Tak jestli někdo něco, tak vykřikněte. A jestli ne, tak díky moc za rozhovor, že jsme si mohli dát a přesuneme se k tombole asi. Dobre, ďakujem. Je tady tombola. Tak děkujeme Rastovi, jestli na nás udělal čas. Ďakujem aj ja.